rád, že dnešným dňom sa nám podarilo expedovať prvý kamión s nebezpečným odpadom s obsahom PCB látok. Po vytriedení a určení jednotlivých kategórií podľa znečistenia sa odpady balili podľa potrieb a požiadaviek koncových spracovateľov. Sme vlastne prečerpávali tekuté odpady do nových súdov na to určených. Taktiež tuhý materiál sa musel vytriediť do jednotlivých frakcií a podľa znečistenia, aby sme ho mohli expedovať či už voľne ložený, alebo následne tiež v obaloch. V priebehu mesiaca sa nám podarilo pripraviť väčšinu odpadu tak, aby mohol byť expedovaný, a v priebehu 3 mesiacov by sme mali odstrániť všetok nebezpečný odpad, ktorý tu bol nahromadený. Následne budeme dekontaminovať kontajnery, ktorý bol tento odpad uskladnený. Niekedy v septembri budeme ukončovať proces likvidácie.